Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Začínam novú kapitolu menom Lokal. Lokal to je 6. pád. Zodpovedá, alebo používa sa na popis nejakého umiestnenia. Zodpovedá predložkám v, pri, na. A v turečine sa vyjadruje príponou da. Sú to veľké písmená, takže sú to vlastne symboly. To d môže byť aj D alebo T. Ide tu o tzv. Spoluhlaskovú harmoniu a pri A ide o samohlaskovú harmoniu. Dvojcestnú to môže byť A alebo E. Spoluhlasková harmonia znamená to, že neznelé spoluhlasky sa radi dávajú dokopy s neznelými a znelé so znelými. To je aj pri spodobovaní. Keď máme napríklad slovo mačky, tak máme tu dve nezdele spolulásky. No a tu máme znelú spolulásku, takže tá neznelá sa prispôsobí tej znele a bude z toho dox. No a kedy sa používa tá? Tá sa používa, keď ten kmeň končí na neznelú spolulásku. To sú tieto spolulásky. No a môžeme si zapamätať pomocou tejto pomocky Efe Paša Čoghasta. Paša Efe je veľmi chorý. A tu máme všetky tie spoluhlásky. Neznele F, P, Š, Č, K, H, S, T. No, ukážeme si príklady. Park je park. Končí na neznelú spoluhlásku, takže v parku bude parkta. Pretože sme si povedali, že pri týchto neznelých spoluhláskach sa používa t. Hotel, to je znelá, takže hotel d. A je tu preto ečko, lebo tu je ečko. Takže na jednom mieste máme hneď pri sebe spoluhláskovú aj samohláskovú harmoniu. Kúpeľňa banio. Ešte treba povedať, že keď končí to slovo na samohlásku, tak vtedy sa to dáva dčko. Takže banio da. Preto a, lebo tu je o. Bakal obchod, predajňa. Končí na znelú spoluhlásku, takže bakal da. Pes kepek končí na neznelú. A tu je ečko. Takže kepekte.